Zaregistrujte sa do digiučto.sk behom pár sekúnd a získajte základnú verziu doživotne zdarma. Po úspešnej registrácii prejdite do svojej e-mailovej schránky, ktorú ste zadali pri registrácii, a nastavte si heslo do svojho účtu. Ak vám odkaz na nastavenie hesla v potvrdzujúcom e-maili expiroval, vypršala jeho platnosť a už nefunguje, kliknite na Expiroval vám odkaz na nastavenie hesla a bude vám zaslaný nový aktivačný e-mail. Prihláste sa do digiučto.sk. V prípade, že ste zabudli svoje heslo, kliknite na Zabudli ste heslo a môžete si ho obnoviť. Vytvorte si účet na vašu živnosť alebo firmu kliknutím na Pridať firmu. Uvedením názvu alebo IČO do políčka Názov meno sa vám automaticky načítajú všetky ďalšie údaje. Pokiaľ chcete využívať systém digitálneho účtovníctva aj pre svoju ďalšiu spoločnosť, kliknite na Pridať firmu. Presuňte sa do digitálneho systému svojej spoločnosti kliknutím na Vybrať a môžete začať so základnými nastaveniami. Pred vystavením prvej faktúry si skontrolujte kontaktné a fakturačné údaje. Ak ich ešte nemáte vyplnené, začnite uvedením názvu alebo IČO do políčka Názov meno. Na základe toho sa vám automaticky načítajú všetky ďalšie údaje. Nastavte si bankový účet, ktorý sa bude zobrazovať na vystavenom doklade zaslanom zákazníkovi. Zadajte IBAN, medzinárodné číslo bankového účtu, ostatné údaje sa vám automaticky načítajú. Ak máte viac bankových účtov, pridajte si ďalšie bankové spojenie. Pri každom bankovom účte si môžete zvoliť, či sa má zobrazovať na doklade zaškrtnutím políčka Zobrazovať na dokladoch. Párovanie e-mailových notifikácií je potrebné nastaviť v internet bankingu svojej banky. Prihláste sa do internet bankingu, skopírujte váš B-mail uvedený v políčku kliknutím na Kopírovať a prilepte ho v B-mail nastaveniach banky. Na základe toho bude banka posielať notifikácie o každom pohybe priamo na zadaný e-mail do digiučto.sk, ktorý každý pohyb automaticky priradí k dokladu, respektíve k nákladom, a označí ich za uhradené. Automatické párovanie úhrad z bankového účtu s faktúrami a nákladmi je k dispozícii len v platených balíkoch digiučto.sk. Číselníky predstavujú číselné označenia faktúr, respektíve dokladov. Formát číselného radu si môžete stanoviť sami pred vystavením prvej faktúry, alebo si môžete ponechať prednastavený číselný rad R, R, M, M, C, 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 ktorý pozostáva z posledného dvojčíslia roku, čísla mesiaca a poradového čísla. Zvolený číselný rad bude platný pre celé účtovné obdobie. Upozorňujeme, zmenu čísleného radu vykonajte len pred vystavením prvého dokladu. Ak si chcete nastaviť vlastný číselný rad dokladov, kliknite na Pridať. Ako prvé uveďte názov číselníka. V prípade potreby môžete doplniť aj vlastný názov dokladu. Následne zvoľte typ dokladu, pre ktorý vytvárate číselník a formát. Napríklad, ak chcete mať číslovanie faktúry rok, mesiac a dve číslice, teda 20231201, uveďte ako formát RRRRMMCC a obdobie mesačné. Číselný rad, ktorý chcete mať predvolený, si označte kliknutím na hviezdičku v oranžovom rámčeku. Pridajte si na faktúru logo a podpis, štandardne sa podpis pridáva aj s pečiatkou. Odporúčaný rozmer loga je 280x100 bodov pri 96 dpi alebo 900x300 bodov pri 300 dpi a vo formáte JPG alebo PNG. Rovnaké rozmery a formáty platia aj pre nahrávanie podpisov s pečiatkami. Prístup k účtu vašej firmy môžete nastaviť aj iným užívateľom, napríklad svojej účtovníčke alebo svojim zamestnancom tak, že v časti Základné nastavenia uvediete do užívateľa s prístupom e-maily týchto osôb. Podmienkou je, aby tieto osoby mali tiež vytvorenú registráciu na digiučto.sk.
Zapnite si zasielanie automatických správ v časti faktúry zaškrtnutím políčka Pripomenutie pred splatnosťou faktúry a ušetríte si čas aj prácu. Systém sám vyhodnotí, kedy je vystavená faktúra pred splatnosťou a automaticky odošle pripomienku zákazníkovi. Odporúčame pridať upomienku na zaplatenie faktúry kliknutím na Pridať upomienku. V časti Náklady si taktiež zapnite zasielanie automatických správ zaškrtnutím políčka Pripomenutie pred lehotou splatnosti. Systém sám vyhodnotí, kedy je prijatá faktúra pred splatnosťou a automaticky vás upozorní. Náklady predstavujú prijaté faktúry, ktoré je potrebné uhradiť. Tieto automatické správy sú k dispozícii len v platených balíkoch digiučto.sk.